si celý svoj život na flešku, na USBčku, s tým, že to raz prehrám svojim deckám. Vieš čo, pochváliť sa im, že som bol niekto, kurva žiadne bečko, je to jedno dlhé zvrhlé pečko. Rating R z oddelenia za závesom chceš, to jak prichyciť frajerku doma s lesbou. Vieš boj, občas si vážne hnusný nekvôr. Vidíš to zle, ja len dávam fantázii priestor. Videli ma zhoreť, ja som stál jak Fénix, po rokoch stále v kurze ako freestyle BMX. Nechcú, nechcú sa ma chyciť, som pre nich postrach Dennis. Na hajzlo som hrubý ako LP-ho penis. Jeho telenovely sú ich skurvené rapy. Veľa MC z textov furieši deti, ja som jedno z tých detí, ja budem ním na veky. Michael Jackson shit, lákam decka na tracky, máte skurvené ke... Rebre bude ako predtým, už nikdy nás nehľadaj ten lety. Vesmírom môj signál letí. 3 Pusti si YouTube.